Zriadovateľom špeciálnej materskej školy je okresný úrad v Trenčine. Organizačne bude patriť pod spojenú školu internátnu v Prievidzi. Keďže spojená škola internátna v Prievidzi nedisponuje voľnými priestormi, požiadala mesto Prievidza o možnosť prenajmu takýchto tried v niektorých voľných pavilónoch z našich 11 materských škôl, ktoré sídlia v meste, boli im ponúknuté priestory v materskej škole na Športovej ulici. Zriadeniu špeciálnej materskej školy predchádzali rokovania na úrovni mesta, internátnej školy a zriadovateľa. Snahou bolo vyjsť v ústrety rodičom, ktorí majú zdravotne znevýhodnené deti a chcú ich umiestniť vo výchovno-vzdelávacom zariadení. V meste Prievidza v minulom roku 2015 ostalo nevybavených 12 žiadostí rodičov o umiestnenie detí do takéhoto typu špeciálnej triedy materskej školy z dôvodov zdravotného znevýhodnenia detí. Z toho bolo 6 detí s trvalým pobytom v meste Prievidza. Novovytvorená špeciálna materská škola bude mať 2 triedy s kapacitou 16 detí. V jednej triede bude zabezpečená poldenná a v druhej celodenná starostlivosť. Stravovanie detí bude možné prostredníctvom školskej jedálne pri materskej škole Športová ulica. Informácia o zriadení takejto školy odznela i na marcovom mestskom zastupiteľstve. Niektorých poslancov zaujímal ďalší osud triedy pre deti so zdravotným znevýhodnením, ktorú mesto prevádzkuje v materskej škole na Klementisovej ulici. V tomto školskom roku špeciálnu triedu navštevuje 8 detí. Z nich 3 skončia dochádzku v júni. V ďalšom školskom roku by teda pokračovalo v špeciálnom vzdelávaní maximálne 5 detí. Zrušenie tejto špeciálnej triedy v budúcnosti nie je vylúčené. Myslím si, že je predčasné ešte o nej rozprávať z toho dôvodu, že v minulom roku jednak mesto Prievidza v priestoroch materskej školy na ulici Klementisovej nemalo umiestnených 16 detí. Tieto deti boli bez zdravotného znevýhodnenia. Takže uvidíme, ako dopadne zápis detí do materských škôl v máji tohoto roku a po tomto termíne na základe novej skutočnosti budeme rozmýšľať aj o tejto alternatíve. Ako ďalej uviedla vedúca odboru školstva a starostlivosti o občana, zámerom je, aby materské školy špeciálneho typu mali jedného zriadovateľa. Kde by skrátka bolo jednotné pôsobenie v tom školskom výchovnom vzdelávacom procese a zároveň by bolo jednotné pôsobenie aj pedagogov na deti so zdravotným znevýhodnením a vlastne ich systematická príprava na začlenenie sa do ďalšieho vzdelávania v základných školách. Otvorená zatiaľ ostáva i otázka sídla materského centra Slniečko. Toto občianske združenie teraz pôsobí práve v materskej škole na Športovej ulici, kde má byť umiestnená novovytvorená špeciálna materská škola. Z tohoto dôvodu by bolo teda presťahované do iných priestorov v školách v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Prievidza. Máme už aj predbežne predrokované, takže materské centrum Slniečko by pravdepodobne, v tejto chvíli to neviem presne povedať, bolo presťahované do priestorov základnej školy na ulici Malonec-Palská.